V zrekonštruovanej kolkárni hostili naši hráči C-tým Starej Turej a hoci nastúpili proti poslednému celku druholigovej tabuľky, nečakanie zakopli. Zo šiestich duelov stretnutia síce získali rovnako ako hostia tri body, no o ich prehre rozhodol celkovo nižší počet zvalených kolov v celom zápase. Hostia ich zvalili 3135, my o 22 menej. Od začiatku duelu sa na každej dráhe hralo o každý jeden zvalený kol. V zácnu Výrovnanosť stretnutia dokumentuje i fakt, že všetky tri tretiny sa skončili vyrovnanie 1-1 a chlieb sa lámal až na konci. Po dvoch tretinách a víťazných dueloch Dalibora Adamkoviča a Michala Papša bol stav vyrovnaný 2-2, no pred treťou časťou hry sme mali 23 kolový náskok. Imperatív nestratiť ho a zároveň získať z dvoch duelov aspoň bod sa žial dvojici Jaroslav Podolák Julius Bročko nepodarilo naplniť. Predovšetkým staršiemu z dvojice Juliusovi Bročkovi, ktorého po 60. hode striedal Marian Adamkovič, zápas nevyšiel. Jeho slabší výkon hostia užili na získanie troch bodov, ktoré ich napokon doviedli k prekvapujúcemu víťazstvu 5-3. Mrzí nás o to viac, že MKK Stará Turáce je posledný tým v tabulke a mali sme šancu vyhrať, aj sme chceli vyhrať, čo sa nám však nepodarilo. O to viac musíme viac zabojovať v ďalších, ďalších stretnutiach. Najbližší zápas odohrajú naši kolkári 18. februára, kedy doma privítajú bratislavčanov.